No a máme tu jednu slovenskú premiéru. Volá sa to Poken. Je to takýto malý prívesok, ktorý na prvý pohľad pripomína klasický USB kľúčik. Aktivuje sa veľmi jednoduchým spôsobom. Vytiahnete tento papierik, Poken zabliká a oznámi vám, že je pripravený na používanie. Môžete založiť naspäť kryt, dať si ho ako prívesok napríklad na kľúče. Nosiť ho takto ako prívesok na kľúčoch. K dispozícii sú rôzne obrázky, existuje, toto je Voodoo, toto je včielka Maja, dostupné sú napríklad mimozemšťan, bábätko, panda, proste rôzne motívy, ktoré môžete využívať. Na čo je Poken dobrý? Poken je elektronická vizitka. Keď si ho pripojíte do počítača, spustíte si súbor, veľmi jednoduchým spôsobom si vytvoríte konto, zadáte si tam informácie, ktoré chcete zdieľať, vrátane takých detailov, ako sú napríklad Skypeová adresa, adresa ICQ, adresa ďalších messengerov, ďalej tam môžete prihodiť svoj kontakt na Facebook a ďalšie sociálne siete. No a keď sa stretnú dvaja používateľia Pokenov, veľmi jednoduchým spôsobom spojíte Pokeny takýmto spôsobom packami. Poken sa rozsvietí na zeleno, čo znamená, že vlastne preniesol dáta z vašej vizitky na vizitku priateľa a z priateľovej vizitky k vám. Obidvaja máte vymenené kontakty. Bez toho, že by ste si museli zapisovať všetky dáta, máte skrátka to, čo si kto nastaví, pripojené, uložené v Pokene. V prípade, že sa vrátite niekde, kde máte počítač, opäť vytiahnete Poken, zasuniete ho do USB kľúča, zaktivujete si svoje konto a na tomto konte vlastne vidíte všetky dáta, ktoré boli v Pokene uložené. Tá komunikácia prebieha naozaj v priebehu pár sekúnd. Najdlhšie v podstate, čo prenáša dáta, tak prenáša asi 2 sekundy. V rámci svojej vizitky môžete mať fotografiu, môžete tam mať telefónne čísla, môžete tam mať adresu, môžete tam mať svoj stručný životopis, proste všetky informácie, ktoré vás napadnú. Samozrejme zdieľate len to, čo naozaj chcete, a tie informácie, ktoré si nastavíte vo svojom profile. Poken je jedinečný v tom, že po aktivácii ho nemôžete prenášať na ďalšie osoby. Keď už máte raz vytvorený profil, tak k tomuto profilu ten Poken jednoducho patrí a nie je možné ho treba niekomu darovať v prípade, že si kúpite iný. Je dobré ich mať viacej samozrejme, pretože môžete mať napríklad včielku na to, aby ste si ukladali do nej dáta, ktoré sú pre priateľov určené, to znamená nejaké také všeobecné dáta. Červený alebo teda nejaký s nejakým firemným logom, pretože je možné vlastne vyrobiť aj rôzne firemné logá sem. Môžete mať na to, aby ste ho využívali pri biznisovej komunikácii, na nejakých výstavách, kde je veľmi problematické vymieňať si navzájom kontakty a vlastne udržiavať potom nejakým spôsobom tie kontakty online. Všetky dáta, ktoré sú tu uložené, tak sú vlastne online udržiavané samotnými majiteľmi, čiže je to určitý spôsob sociálnej siete, kde keď sa zmení telefónne číslo, nemusíte sa o to starať, pretože vďaka Pokenu budete mať vždy aktuálne telefónne čísla uložené na svojom webe.